Moje meno je Tomáš Miliško, mám 31 rokov a pracujem v spoločnosti Haber Aavis, kde sa venujem strategickým projektom. V zahraničí som žil, študoval a pracoval 8 rokov. Štúdium medzinárodného obchodného práva som ukončil na University of East Anglia v Norwichi a štúdium managementu na Imperial College v Londýne. A moja prvá práca po škole bola práve pre poradenskú firmu Arthur Dillittle, kde som sa venoval stratégii. Následne som pracoval vo Viedni pre banku Erste Group, kde som bol ako projektový manažer pre korporátne bankovníctvo. A po rokoch v zahraničí som cítil, že môj plán dosiahnuť kvalitné vzdelanie a získať skúsenosti sa naplnil. Keď sa mi ozval Michal Kováč z Leafu a začali sme sa baviť o pracovných príležitostiach na Slovensku, a povedal mi o príležitosti pracovať pre CEO v spoločnosti Haber Aavis, tak bola to práve tá kombinácia možnosti pracovať pre slovenskú firmu na zahraničných projektoch, ktorá ma zaujala. V mojej súčasnej práci sa venujem inováciám, ktoré zlepšujú ľuďom v kancelárskych priestoroch život. Veľa z nás trávi viac ako 2000 hodín ročne práve v prostredí, ktoré, keď je dobre nadizajnované, tak môže veľmi pozitívne vplývať na našu inšpiráciu, motivovanosť a na naše zdravie. Ďalšia téma, ktorej sa venujem, je vytváranie platformy, ktorá spája korporácie a startupy. Veríme v to, že práve dobre navrhnutý urbanizmus a dobre navrhnutý priestor môže vytvoriť platformu, kde ľudia budú vedieť spolu zdieľať myšlienky a vytvárať skvelé veci a posúvať Slovensko dopredu. Na Slovensku som už asi rok a myslím si, že ten môj sen alebo môj plán sa naplnil. Myslím si, že táto krajina má úžasný potenciál a samozrejme ešte cesta pred ňou je ďaleká. Je to podľa mňa práve o ľuďoch, akí sú v Leafe, ľudia, s ktorými spolupracujeme u nás v spoločnosti, ktorí boli v zahraničí, priniesli tie skúsenosti naspäť a ktorí budujú ten inšpiratívny príbeh Slovenska. Takže si myslím, že keby tu všetko bolo už vymyslené, dokonalé a nalinajkované, tak by to tiež nemalo taký ten nejaký nádych dobrodružstva. Takže som rád, že sa vraciam na Slovensku práve v tomto čase. Chcel by som sa poďakovať Leafu, že mi pomohli vrátiť sa na Slovensko a nájsť ten dream job pre mňa a odporúčam túto skúsenosť každému z vás.